Sme klub, ktorý má názov Liba Akadémie 11. Pochádzame z Čani, asi 10 km od Košic. 8 rokov náš klub funguje a snažíme sa deti brať, hlavne z dedín, aby tie deti si splnili ten hokejový sen. Od 4 rokov do 15 rokov sa venujeme tým deťom, ktorí prakticky by nemali šancu sa dostať do takého mužstva, ako je HC Košice alebo iné kluby. Pri tých malých detičkách nám strašne pomáhajú dievčatá, krasokorčuliarky, ktoré ich učia hlavne tie základy a hlavne ich učia to, aby sa tešili na ten tréning a aby mali radi ten štadión. No a pri tých ostatných dokonalovanie v tom korčulovaní, v palicovej technike, takisto ide o to, že aby tí chlapci žili ako kolektív, aby ten hokej bol v ich srdiečku. Máme dobrých trénerov. Začal ma bávať hokej kvôli tomu, lebo kamaráti hrali tiež hokej. Chcel by som byť asi v NHL najviac. Sú to skvelí kamaráti, sa za pol roka hrajem. Hokej, chcel by som byť do NHL. Hokej hrám 3 roky, máme dobrý kolektív. V kuse som chcel chodiť korčulovať a potom ma ocko prihlásil na hokej. A na hokej ma baví tá palicová technika, korčulovanie a rýchlosť a zápasy, turnaje. Hokej je najdrahší šport, celé financovanie je na našich pleciach. Pevne verím, že sa nájdú ľudia, ktorí nám pomôžu, aby sme ďalej napredovali, aby tie deti si plnili ten sen. Tí fakt najlepšie talenty, aby pokračovali ďalej a hájili ten slovenský hokej na reprezentačnej úrovni.